Dámy a páni, opäť mi dovolte prihovoriť sa k vám, tentoraz na ďalšiu tému, ktorá rezonuje v turistickej obci. Niektorí ste ma sami požiadali o sumárne vyjadrenie ku chate Milana Rastislava Štefánika. Štefáničke. Mimochodom aj na podujatí, o ktorom bude tiež reč. Naša protistrana opäť burcuje v spoločnosti emócie, cielene a systematicky sa snaží poškodzovať dobré meno KST a šíri klamstvá a narratív, ktorý im vyhovuje. A to všetko výlučne s cieľom udržania si osobného prospechu. Ide teda o situáciu na chate Milana Rastislava Štefánika. Pravda, že okrajovo zasiahnem aj do iných tém, keďže celá situácia okolo KST, chát a nájomcov je poprepájaná a tie súvislosti sú široké. Tak ako v mojich predchádzajúcich vyjadreniach, aj teraz sa budem držať výlučne faktov a objektívnej reality, potvrdenej, ako som už aj v minulosti vravel, svedectvami, zápisnicami, mailovou či inou verejne dostupnou komunikáciou, alebo často aj možnosťou presvedčiť sa na vlastné oči. Ja osobne sa považujem skôr za racionálneho a pragmatického človeka. Rád by som preto prizvukoval, že naše spory s bývalými nájomcami nie sú osobné, ani založené na emóciách či nejakých zlých vzťahoch alebo nejakej antipatii. Ide výlučne o vecný spor zástupcov majiteľov objektov a ich nájomcov. Spor vyplývajúci z odlišných predstav o vedení objektov, z odlišnej filozofie prístupu k vzťahu nájomca-prenajímateľ, z postupne objavených zistení, zanedbávania zmluvných povinností či iných viac či menej závažných profesionálno-odborných pochybení. Spomínam a zdôrazňujem to preto, lebo naša protistrana hojne využíva práve emócie, morálku a hodnoty a tým burcuje u svojich prívržencov tie najspodnejšie ľudské pudy, ako je často vidieť v rôznych komentároch. Toto považujem za mimoriadne nešťastné, nevhodné a krajne neprofesionálne. Bývalí nájomcovia sa rozhodli ísť do boja kultom osobnosti, egom. V tomto prípade sa stávajú do pozície akýchsi Dávidov, proti ktorým stojí KST, majiteľ objektov, ako zlý Goliáš. Vôbec sa nehambia robiť si štít z vplyvných priateľov v médiách či bežných turistov, ktorým hrajú na city. Poďme ale k veci. Chata Milana Rastislava Štefánika a Igor Fabricius. Tentoraz začnem netradične, chronologicky od konca a následne sa vrátim k prapodstate toho, čo súčasnú situáciu spôsobilo a prinútilo nás prijať rozhodnutie vymeniť nájomcu na našej chate Milana Rastislava Štefánika. Tie najnedávnejšie udalosti, ktoré bývalý nájomca kvetnato a klamlivo adresuje vo svojich vyjadreniach, sú e-mail od bývalých zamestnancov, ktorý sme zverejnili, a moju účasť na podujatí priamo na Štefáničke v sobotu 18. júla 2026. Milý Igor, prihováram sa priamo tebe, keďže si spochybnil autenticitu mailu. Dokonca obvinil vedenie KST, že sme si ho poslali sami. Ubezpečujem ťa, že mail, ktorý sme zverejnili na našom webe, je skutočný. Nepoznám ľudí, od ktorých prišiel, no napísali nám tých mailov viacero, aj tých ľudí je viacero. Po zhliadnutí toho mailu nám dokonca prišli ďalšie, tentoraz už od podpísaných ľudí, no všetci nás požiadali nezverejňovať ich mená. Ja ich želanie rešpektujem a vôbec sa im nečudujem. Vzhľadom na krutú, priam agresívnu povahu internetu si verejný pretras pochopiteľne nechce zažívať hocikto. Nie každý má na to povahu. Myslím, že veľmi dobre vieš, o čom hovorím, keďže si v jednom zo svojich vyjadrení sám nepriamo navádza ľudí hádzať kamene do zamestnancov tvojich nástupcov, na čo si isto spomínaš. Bol by si prekvapený, akú obrovskú podporu máme pre naše kroky v prospech zmeny na chate MRŠ. Mimochodom, podobnú podpornú komunikáciu, vrátane tej mailovej, sme si zažili aj vo veci, alebo v rámci výmeny nájomcov na chate pod Rysmi a na Terryho chate. A teraz k tej mojej účasti na podujatí na Štefáničke. Konkrétne na podujatí, ktorým si každoročne pripomíname výročie narodenia generála Milana Rastislava Štefánika. K tomu sa o chvíľku vrátim. Bývalý nájomca ma vo svojich vyjadreniach verejne obvinil, že som prišiel na chvíľu, s nikým som sa nerozprával, odmietol som komunikovať, alebo dokonca som ani len nevošiel do chaty.
Všetko, pravda, že ako tradične klamstvá. Jedno za druhým. Upresním vám teda priebeh predmetnej soboty. Počas podujatia bolo pekné počasie a bolo teda plno ľudí. Bola plná terasa, kde som sa, tak ako minulý rok predtým, zhováral s ľuďmi, neustále s niekým. Na toto existuje, pravda, že spomínaná plná terasa svedkov. Zhovárali sme sa, množné číslo, lebo som bol aj s Tomášom Hvizdákom, s účastníkmi z klubov KST, z regiónu Liptov, s organizátormi podujatia a tak ďalej. Tu by som rád fakticky podotkol, že zopár Igorových prívržencov sedelo nabrúsených pri chate, na paletách mimo terasy. Pravda, že len zazerali a až na pár emotívnych vyjadrení či ostentatívnom odpľúvaní si na chodník, to ešte z cesty hore, to boli práve oni, kto nejavil absolútne žiadne sklony komunikovať a už vôbec nie konštruktívne. V priebehu dňa ma oslovil Igorov právny zástupca, či sa neporozprávame. S čím som, pravda, že nemal žiaden problém súhlasiť. A aj sme sa porozprávali. Len to zrejme svojmu klientovi zabudol spomenúť. Organizátori ma ako zástupcu KST zavolali k sebe dopredu, tak ako každý rok. Volali aj Igora, no ten neprišiel. A vrátim sa k tomu, k čomu som avizoval, že sa vrátim. Prečo sme sa tam všetci zišli? Už pripomenúci 146. výročie narodenia generála Štefánika. Udalosť samozrejme nijako nesúvisela s prebiehajúcim sporom. Mňa rodičia vychovali k schopnosti povznášať sa. Protistrana podobnú výchovu zrejme nedostala. Nemali totiž žiadne zábrany pokúsiť sa toto tematické podujatie urobiť o sebe. V rámci dnes už spomenutého kultu osobnosti a ega. Zbytočne a nemiestne sa odvolávali na Štefánikov odkaz, nešikovne moralizujúc smerom k vedeniu KST v súvislosti so zmenou nájomcov. Musím povedať, že sám organizátor mi medzi štyrmi očami v jednej chvíli pošepkal, že sa to tam podľa neho nehodilo a mal pravdu. Inak bol celý deň výborný a absolútne strvujúca väčšina účastníkov a turistov vôbec neriešila tragédiu okolo výmeny nájomcov. Veľmi dobre sme sa porozprávali s turistami cestou hore, počas podujatia, ako aj cestou dole. A teraz prejdeme pekne na začiatok toho, čo vyústilo do sporu o chatu Milana Rastislava Štefánika. Ak dovolíte, zájdem až na úplný začiatok môjho zapojenia sa do zisťovania situácie na chate. Bezprostredne po mojom nástupe do vedenia klubu slovenských turistov sme na každej chate postupne identifikovali akútne problémy, ktoré bolo treba riešiť ako prvé. To sa týkalo aj Štefáničky. Pravda, že to prebiehalo debatami s nájomcami, návštevami chát s odborníkmi zo súkromného sektora, ako aj z úradov. Problémy Štefáničky, ktoré doslova, by som povedal, že horeli, bolo kúrenie. To bol základ, kde bolo takmer všetko nakúpené, len prebiehala patová situácia medzi KST a nájomcom, trvajúca už vtedy takmer 2 roky. Ďalej to bola voda, ten problém samozrejme pretrváva a stále je v riešení. A čistiareň odpadových vôd, o ktorej nám bolo povedané, že opäť v úvodzovkách nefunguje dobre. Čo je nám jasné o všetkých čovkách na všetkých chatách. Preto sme sa popri vypracovaniu 10 rokov uspatého projektu rekonštrukcie chaty Milana Rastislava Štefánika pustili aj do projektov úplne nových čoviek na chatách. Tak ako projekty komplexných rekonštrukcií sa aj projekty čoviek týkajú všetkých chat. No a samozrejme ďalší problém, ktorý sme s predsedom majetkovej komisie adresovali chatárovi, bol 10 ročia starý interiér izieb a vlastne celej chaty. Poviem vám niečo o tom kúrení, pretože je mimoriadne dôležité pre ďalšiu argumentáciu toto troška rozvinúť. Tuto bol postoj nájomcu taký, že keď kúrenie nainštaluje, keď mu KST predĺží zmluvu. To, že s tým postojom prišiel až po nákupe prvotného materiálu zo strany KST, ako napríklad kotla, na ktorom tým pádom bežala záručná doba, zatiaľ čo nenainštalovaný čakal na svoje zapojenie, je dosť dôležitý moment. Vzhľadom teda na slepú uličku, v ktorej sme sa ocitli a skutočnosť, že sme tento problém v podstate, že ja som ho v podstate zdedil, som sa v lete 2024 vybral za nájomcom a spýtal sa ho, že keď sa mi podarí presadiť mu nájomnú zmluvu na ďalších 5 rokov, či stihne nainštalovať kúrenie do začiatku vykurovacej sezóny. Jeho odpoveď bola áno. Tak mu valné zhromaždenie, aj keď musím povedať, že po ostrých výstupoch viacerých nespokojných delegátov
schválilo predĺženie zmluvy. Táto moja vtedajšia snaha presvedčiť delegátov o predĺžení zmluvy vtedajšieho nájomcu mi bola a je viacerými dodnes vyčítaná. V tomto kontexte by som rád spomenul skutočnosť, na ktorú Igor Fabricius zrejme účelovo a cieľene zabudol, že na chatu Milana Rastislava Štefánika ako na jedinú zo všetkých chát KST neprebehlo v roku 2025 výberové konanie. Toto hovorím aj z iného dôvodu. Určite evidujete tvrdú kritiku voči KST zo strany zástupcov niektorých médií, že sme netransparentne a bez výberového konania vybrali nových nájomcov na Štefáničku. Vážení, skúste mi nájsť podobnú kritiku zo strany tých istých médií na netransparentný výber staronového nájomcu bez výberového konania v roku 2025. Veď médiá sú predsa objektívne a nemajú dvojitý meter, pravda? Tak verím, že s tým nebudete mať problém. Prvý z vás, kto mi pošle link na takýto článok, dátovaný do 28. júla 26, získa víkendový pobyt na Terryho chate zadarmo. Som presvedčený, že Tomáš s Juliou vám ho s radosťou poskytnú, napriek tomu, že som to s nimi neodkonzultoval. Spomeniem ešte prerábky izieb, čo je jedna z najviditeľnejších vecí, ktoré sa na chate robili. Od nášho nástupu do funkcií sme s predsedom majetkovej komisie Drahom Dubravským apelovali na nájomcu, aby začal s prerábkami starých a doslova, povedal by som, vybývaných izieb. Mesiace nám oponoval, že to nie je potrebné, nikto sa nesťažuje a izbám nič nechýba. Hoci k nám sa sťažnosti na interiér chaty patriaci do minulého storočia dostávali pomerne bežne. Napokon po našom tlaku povedal, že osloví nejakého zástupcu firmy, ktorá sa tomu venuje. Údajne jedného z pravidelných návštevníkov chaty. To bolo samozrejme potom, ako sme mu povedali, že ak nie on, tak niekoho teda oslovíme my a pošleme mu tam možnosti. Igor teda predsa len oslovil firmu TVD. Tá oslovila Zvolenskú technickú univerzitu a návrhy izieb boli zrazu na svete. Musím povedať, že veľmi pekné. Celý proces sme riešili v spolupráci nájomca, spoločnosť TVD a KST. Dnes sú prerobené už 2 izby. Garantujem vám, že keby bolo na nájomcovi, všetky izby by boli dodnes pôvodné. Napriek tomu nemá nájomca žiaden problém prezentovať to celé ako svoju snahu a robotu. Napokon tuto stačí použiť starú dobrú logiku a sedliacky rozum. Interiér pôvodných izieb má 40 rokov. 35 z tých rokov tam bol rovnaký nájomca. Mal teda 35 rokov na túto iniciatívu, no izby sa zázračne začali prerábať až a nájomcu osvietilo zhodou okolností až po nástupe nového, zlého a nič nerobiaceho vedenia. Toto sa týka celkového stavu chaty. Dlhoročný nájomca sa totiž snaží navodiť dojem výborného hospodára, ktorý sa svedomito stará o chatu a rozvíjajú. Najlepší dôkaz je empirický. Taký, ktorý si vie každý pozrieť na vlastné oči. Každý jeden z vás, alebo teda veľká časť z vás, má možnosť presvedčiť sa o stave chaty na vlastnej koži. Stačí vojsť dnu a otvoriť oči. Pozrite si chodby, sociálne zariadenia, spoločné priestory, parapety, izby. Tí, čo môžete a ste zvedaví, tak tam vybehnite a napíšte mi, či máte úprimne pocit, že chata za posledných 35 rokov rozvíjala tak, ako by sa mohla. Či o ňu bolo naozaj postarané a nebola len dojnou kravou. Poďme ale ďalej. Z chronologických dôvodov teraz prejdem do druhej polovice roka 25. Bolo po výberových konaniach, vymenení nájomcovia so svojimi kamarátmi rozputali džihad voči KST a vyjadril sa aj Igor. Obvinil vedenie KST z nič nerobenia, neschopnosti, nečestnosti a neviem čoho ešte všetkého. Napokon mnohí ste to zrejme čítali. Prečo to spomínam? Pretože to vôbec nebolo potrebné. A najmä preto, lebo v úvode sporu o chatu sme boli obvinení z toho, že toto je dôvod, prečo meníme nájomcu. Nuž nie je. Pamätáte si, ako som vám hovoril o povznášaní sa? Vtedy som si toto vyjadrenie prečítal, povzdychol si a povzniesol som sa. Potom sme absolvovali ešte niekoľko produktívnych návštev na chate a komunikácia s nájomcom prebiehala v normálnej, profesionálnej dynamike. A tu by som rád jedným dýchom dodal. Ak máte odvahu, vyskúšajte si malý sociálny experiment.
Verejne pošpinte a očiernite svojho zamestnávateľa alebo obchodného partnera, ak na to máte odvahu. Aby sme dodržali laboratórne podmienky tohto experimentu, tak ideálne priamo z niektorého z ich firemných profilov. Pustite si stopky a počítajte, ako dlho sa v danom pracovnom alebo obchodnom vzťahu ešte ohrejete. V praxi nie je totiž ničím výnimočným obdržať za podobné správanie hodinovú výpoveď či okamžité odstúpenie od zmluvy. My sme si, hoci nechtiac, počkali na oveľa závažnejšie dôvody odstúpiť od zmluvy s Igorom Fabriciusom. Mimochodom, neohlásené mediálne výstupy a poškodzovanie dobrého mena KST pánom bývalým nájomcom sú takisto porušenia nájomnej zmluvy podpísanej oboma stranami. Toto ma privádza do finálneho dejstva celého tohto príbehu. Dôvody na odstúpenie od nájomnej zmluvy na Štefaničke. Áno, dobre počujete, dôvody, množné číslo. Sme s nájomcom nespokojní. A áno, sám nám poskytol niekoľko dôvodov na odstúpenie od zmluvy. Ten prvý bol neuhradený depozit. Mnohí si povedali banalita. Ale zmluva hovorí absolútne jasne. Treba zaplatiť sumu X do konkrétneho dátumu. Bodka. Tak sme ho uviedli ako náš oficiálny dôvod na odstúpenie od zmluvy. No konečné rozhodnutie vymeniť nájomcu padlo 10.4. alebo po 10.4.26, kedy z môjho pohľadu pretiekol pohár. Vtedy sme sa totiž na okresnom úrade v Brezne, alebo ja som sa tam dozvedel, že nájomca odstavil čistiareň z prevádzky. Toto vyplynulo z revízie, ktorú sme si nechali vypracovať ako podklad k tomuto stretnutiu na úrade. Išlo nám totiž o predĺženie povolenia na vypúšťanie odpadových vôd. Nikto z nás nevedel, že ČOV je úplne odstavená z prevádzky. Nájomca v reakcii na túto situáciu len alibisticky tvrdí, že KST vedelo o problémoch s čovkami. A áno, ako som už spomínal, vedeli sme, že naše čovky na chatách nefungujú optimálne. Preto už druhý rok robíme na projektoch nových čoviek. Na Zbojnickej chate máme dokonca už stavebné povolenie. No neoptimálna funkčnosť a úplné odstavenie z prevádzky sú dve diametrálne odlišné veci. Zo stretnutia v Brezne nám vyplynuli šibeničné termíny, ktoré sme dostali, aby sme situáciu dali do poriadku. Ako čerešničku na torte nájomca úradu dodal pitnú vodu ako vzorku vody z ČOV. Po ich otázke, či si z nich robí srandu, odpovedal, citujem, vzorku som odobral z potoka cca 100 metrov pod čovkou, tak aby dobre bolo. Koniec citátu. Svedkami tohto sedenia na úrade v Brezne sú okrem môjho kolegu z KST aj 4 zamestnanci uvedeného úradu. Skutočný krém de la krém dôvodov ale prišiel až pred pár týždňami. Ono sa totiž postupne toto celé odkrýva ako také vrstvy cibule. Stretol som sa s architektom a zároveň bývalým nosičom na Štefaničku. Robil pre nás kompletné zameranie chaty. Opäť aktivita, ktorú nové a zlé a nič nerobiace vedenie urobilo ako niečo, čo chata nikdy vo svojej histórii nemala. Nájomca sa totiž spravidla neunúval vypracovať zákresy akýchkoľvek drobných stavebných zmien na chate. Tento architekt je zároveň autorom projektu rekonštrukcie, na ktorom spoločne robíme už vyše roka. Upozornil ma, a teraz sa podržte, na odstránenie podľa neho ako autorizovaného architekta 2 nosných stĺpov na najvyššom poschodí chaty, ktoré podľa neho prenášali zvislé zaťaženie z vrcholovej väznice. Povedané ľudskou rečou, ide o mimoriadne vážny, neodborný stavebný zásah a ohrozenie bezpečnosti a statiky budovy. Povedal by som, že ešte pred pol rokom sa mi aj nesnívalo, že budeme riešiť na chatách až takto vážne veci. Ale riešime. Hovorí sa, že nevedomosť je sladká, no vie človeka dobehnúť. A táto nás už dobehla. Preto sme pristúpili k tak zdanlivo vážnym a na prvý pohľad unáhleným rozhodnutiam. No tieto naše kroky nie sú ani unáhlené, ani nepremyslené. Zopakujem, čo som už neraz povedal. Vieme, čo robíme a vieme aj, prečo to robíme. Problematika je, pravda, že oveľa rozsiahlejšia a dalo by sa o nej rozprávať oveľa dlhšie. No myslím, že už teraz máte dosť, preto vám v tomto momente ďakujem za pozornosť. Vážim si, že ste moje vyjadrenie dopočúvali až do konca, až do tohto bodu a že sa o túto problematiku naozaj zaujímate. Pokiaľ máte akékoľvek otázky alebo chcete k niečomu viac informácií, pokojne mi napíšte do komentárov.
Horám zdar a majte krásny zvyšok dňa.